Myslíš, že aj niekto príde? Cože? Myslíš, že prídu nejaké PDčka, lebo ja sa bojím zbrane. No ne, prídu. Ale nestrieľaj do mňa. Cože? Nestrieľaj do mňa, ja sa bojím zbrane. Nebudú to včas, no bej. No veď len preto. Dúfam, že prídu ma zachrániť. Ty ma len uneseš. Zbytočne. Nemá to zmysel s tebou. Čo ti poviem? Cože? Ale nič. Keď ma nepočuješ. Čo? Že počuj. Čo, môžem si zahrať Tetris na telefóne zatiaľ? No zahraj, v klidu. Bomba. Je tam Tetris. Bože, tak. Jak sa máš? Však dobre, však keď žiadny policajti aspoň ma odvez tam, kde som si najal auto. A čo robíš? Nepozeraj. Počkej, ešte som ho ani nezapol poriadne, ten Tetris, však ja nemám oný voľaký iPhone. Čakaj, kde tu je Tetris? Tuto volade. Počkaj, tu sa mi nedá zahrať Tetris. To je prúser. No tak si nezahrám Tetris. Idem zavolať do Benis, či ma nenaberú na voľakú prácu. Aha, oni to majú vypnuté, túto Benisáci. Nevadí. Jaj. Počúvajte, pán vykrádajúci, a aspoň ma odvezete odtiaľ, odkiaľ ste ma zobrali? Či? To je negatívne. Pane. Tak to ide. Nejde nikto zatiaľ. Bomba. Čo mám u seba? Nezobral mi nič? Nezobral mi nič. Už počujem majaky. Tak snad niekto príde ma zachrániť. Kaž koľko je stupňov? 85 stupňov. Bomba. To mi nevychádza, ale... Pozri, ja si viem aj zavolať to auto sem, ináč to bude asi podozrivé, že? Pán vykrádajúci. Komunikujte so mnou. No, komunikujem. Počkaj, robím si Instagram účet. No, zrob, hej. Ježišimária. Jak sa voláš na Instapiku? Dám ti follow. Ja nemám ani mobil, Nevadí. Bomba. Frajer docela si ináč. Iní by ma už vylútili. Celého. O co ti vylútili? Však hovorím, že iní by ma už vylútili. Do fulu. Nie. Čo ti povím? To je bomba, kámo. Frajer. Veľký. Koľko tu musíš byť teraz? Potom ma ešte odvezeš, prosím ťa, lebo... Hej. Nechce Tam sa mi ešte jedno kradnúť. kono možno. To čo, koľko budem čakať? Poďme obchod. No co to nevynáší. Ale ne, že povedia, že sme sa nejako dohodli. Alebo čo, keď uvidia cez kamery, že aj tu som. No Vieš? však, ja už ho potom pustím a najdu jako jinýho. Ja tak, aha. Ne to, či by si tady nečekáš, jak jdeš. No však toto. Však toto. Aj bolo fajn docela. Dobre, poďme už, podľa mňa. My sme mohli ísť, či? Ešte ne. A koľko ešte? Sa No ešte ponáhľam. tak 4 minútky. Čo keď mi ukradnú auto? Bože môj. Ukáž, nenehal si mi tu nič, že by som si zebral. Nenehal nič, smrad jeden. Jaj. Nie sme dohodnutí ani nič, len ma našiel niekde a zobral ma a je to docela chill týpek. Čo vám povím? Á, búrka bude. Čo je toto ukáž? Nejaká že lekárňa. Tu je motel? Bomba,
keď sa tu motlujú, akože, že si to viem dať do prenajmu. Ten motel... To je veľmi veľká bomba. Dobrá bomba to je toto. No dobre, tak ja už pomaličky idem. Čo nedoje nikto, neboj sa. Haló. Počuješ ma? Nedoje nikto, neboj sa. No však chvíľu. No dobre, tak čau teda. No ne, ešte si klikni. Ježiši Maria, nebij ma. Nemusíš ma byť. Bože môj. Ja som tu nový, kámo. Ja viem, sorry, ale... Ani si budeme dôležitý. V poriadku. Však keď mi dáš polku z nich, tak je to dobre potom vyriešené. Jo. Čo ti poviem, kámo? Bude to potom vyriešené, keď mi dáš polku peniažkov. No dobre, koľko ešte? Sa pýtam ja. Mafiáne sa pýta, koľko ešte? Bo začnem zdrať. Vidíš, počkaj, ja sa sem idem skovať, lebo však tu nemá cenu s tebou. Jaj, bože môj. Odbehnem si na chvíľku. Dobre, môžeme pokračovať. Jaj. Ideme? Hurá. Konečne. Poďme. Odviez ma tam, kde som mal auto, kámo. Koľko peňazí si zarobil zatiaľ? Neviem, 50 000 z toho je. Koľko? 50 000 sa sklena. A z obchodu je koľko priemerne? 13. No tak to je nič, ten obchod. Koľko máš peniazí na účte? Neviem. Ja mám tak veľa, že fú, môžem rozdávať. 7 000 mám, kámo. Ja neviem. Potom tam rovno mám auto ináč. Mhm. Kde si ma zobral. Dúfam, že tu ešte... No, celé rozbité, platíš mi opravu, aby si vedel. No jasne, voľaký galgani. No jo, mám, kámo, čau teda, nech sa darí. Díky, šéfe. Však už môžem odísť, ne? Či? Dobre, servus. Dobre, idem do Benisu. Ideme si dať opraviť auto do Benisu. Dúfam, že sú ešte otvorené. Pred koľkáte mi dá? Pred sekundou. Kde tu je Benis? Benis, tu je, napravo. Au! Jau! Ideme si opraviť auto. Môžeme pozrieť aj nejaký tuning, koľko by stal. Bola tiež bomba docela. Nebolo drahé to auto a ide docela dosť rýchlo na to, že nebolo také drahé. No, ukáž, čo to tu je. Je zavreté. Tak čo píše ten týpek, že je otvorené, keď je zavreté? Či tieto bočné majú? Všetko zavreté, človeče. Nevadí, napíšeme, či nejaká dielňa open. Uvidíme, kto nám čo odpíše. Toto je do... Jo, kamo. To je mechanik nejaký miestny. Ukáž to do je. To je... nejaký týpeček. To je jedno. No dobre, není žiadna dielňa otvorená, alebo čo? Do Benis, majiteľ Benis. To je dobrá reklama na nábor potom. Á, tu sa dá zavolať tomu chalanovi. Aha, už není už na serveri tuto. A to je ten istý? Toto je čo? Toto je tiež to isté. Á, tu je ten týpek, išiel si odniesť one peniaze. Ukradne mu motorku. Jej. Už si sa zlákol, čo?
Si sa zlákol. Prepáč. Nefora. Čau.